Tešili ste sa? Veľmi. Koľko trvalo, kým ste sa dostali sem k nám do 3 roky. To odkiaľ vy idete pre Boha? Zdeň. Barman. Keby bol barman, by som ho poznal. Je to dáma? Nie. Je to pán, muzikant, hudobník? Áno. Zároveň priam aj spevák? Áno. Poznáme jeho piesne, predpokladám, hrajú sa aj v rádiu. No tak nejakú Vládko zanúť, aby sme sa tak akože... Stačí refrén. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.